Dobré ránko. No, konečne som sa dostala z postele a týmto by som vás chcela privítať pri novom videjku. Bude to, neviem ani čo to bude, asi nejaký vlog. Ja som sa vlastne včera vrátila z dovolenky, takže chystám sa tak proste plynulo, prirodzene vrátiť do reality. Dneska mám ešte deň voľníčka a chcela by som ho využiť tak produktívnejšie. No a čo nás čaká? Potrebujem si vybaliť kufor, oprať veci, poupratovať tu, hoci nie je tu nejaký strašný neporiadok, ale také bežné veci, proste prach, podlahy a všetko toto. No a idem sa akurát napapať, pustím si k tomu nejaké videjko, ale nemôžem tu skysnúť. A potom by som sa chcela ísť ešte korčulovať. No a toto nebude žiadny estetický záber, proste reality check, tak toto tu vyzerá. A pôjdem to poupratovať hneď, ako sa napapám. Nemusí to byť všetko krásne nastajlované vždycky. No, takže som napapaná, vypínam telku a ideme na to. No, už sa tu hrabem v tých veciach, ale chcela som vám ukázať taký malý trik, že ja som si dala teraz do kufra z DM-ky takéto vankúšiky, ono sa to dáva do skrine na také prevoňanie. No a ja som si to dala do kufra a je to super. Krásne mi to prevoňalo všetky veci. Tieto topánky som nakoniec vôbec nemala na sebe, ale nevadí, aspoň som si ich ušetrila čisté a nosila som vlastne tie s tou rúžovou petou. No, ja už som bola na obede u mamičky, teraz si idem dať kavičku s dezertom a už striham videjko, ale už teraz viem, že sa mi to dneska nebude chcieť robiť celé, lebo je vonku fakt krásne počasie, takže ho pôjdem využiť na korčule, ale aspoň jeden deň z tej dovolenky by som chcela dneska postrihať. Ja som sa práve vrátila z korčúl a viete, čo mi chýba ku šťastiu? Ovocie. Ja mám úplne deficit ovocia, takže sadám do auta a idem na nákup. A mohli by tam mať melón, to by ma úplne potešilo, pretože nepoznám väčšieho milovníka melóna, ako som ja. Takže dúfam, že ho tam budú mať. No a vôbec sa mi nechce nejak vychystávať, proste obliekať sa, malovať sa a podobne. Ale pri mojom šťastí tam stretnem milión ľudí. Keď pôjdem takto a keď sa vychystám, tak tam nestretnem nikoho. To je proste zákon schválnosti, ale kašlem na to, no. Nechce sa mi. Vybavím ten nákup a domov, jedna noha tam, druhá naspäť a potom si spolu nachystáme nejakú večeru. Mám melónik, takže sa extrémne teším, hneď si to pôjdem dať. A ešte som tam objavila, prosím pekne, pivo s príchuťou marakuja. Toto napíšem našej Myške a tá hneď dofrčí podľa mňa, lebo ona miluje marakuju. Ale táto kombinácia neviem, čo mi spôsobí, ale ponáhľam, lebo už som hladná, už si chcem sa ísť navečerať a dať si ten melónik a rozmýšľam, že či si ešte večer nezacvičím. Ja mám pocit, že je neviem, už ale 8 hodín alebo tak a ono je ešte len 6 alebo pol 7. To sa teším, lebo je ešte takto dlho svetlo a paráda. Inak viete, čo sa mi stalo? Nesiem kabelu veľkú jak svet a na parkovisku sú takto 3 autá, ktoré vyzerajú ako to naše. A samozrejme som išla najprv k jednému, potom k druhému, naše bolo v strede a k nemu som išla až k poslednému. Proste ja mám väčší problém na parkovisku nájsť auto. No a toto bude, moji drahí, jesť non-stop celé leto. Až kým sa toho neprejem. A ja sa toho nikdy neprejem. Mňam. Ten melón je vynikajúci. Ja ho asi zjem celý na posedenie.
Ale to zase asi nie, ale milujem. Inak neviem, čím to je, ale ten život tak zrazu úplne inak chutí. Proste neviem, či je to tým, že je už tak dlho svetlo, že je teplo, alebo tým, že som sa vrátila z dovolenky, že ma to tak nakoplo, ale už je to úplne také iné. Ale tú dovolenku som už extrémne potrebovala. Ja som tu človek, ktorý neznáša stereotyp a už som do neho pomaly upadala, takže mi to veľmi prospelo. Strašne som vďačná, Bože, za to, že som bola na tej dovolenke a viem, že to nie je samozrejme a nechcem sa tu nejako rozcítiť, ale ďakujem. No a z toho melónu pôjdem ešte asi tak 20 krát na záchod. Ahojte, ja som sa práve vrátila z Bratislavy. Dneska som mala taký pekný deň, v office boli moji obľúbení kolegovia, takže sme boli spolu na obede, úplne bola sranda, z čoho sa veľmi teším. Mohli by byť takéto dni častejšie. No a ešte len som prišla domov, ani som sa neohriala a už sa chystám na korčule s našimi chalanmi. A vraj to nebude žiadna pohodička, žiadne vychádzkové tempíčko, ale poriadna makačka, tak som zvedavá. Ledva som sa navliekla do tohto neoprénu a ideme, lebo chalani sú už na ceste po mňa. Tak poďme na to. Akože myslela som si, že sa ešte v kľude napapám, dám si kavičku, hento, toto. No a vôbec. No, tak predsa ma nechali vydýchnuť a stíham si dať aspoň tento môj milovaný melón, na ktorý som sa tešila celý deň, takže idem ho zjesť a pomaličky pôjdeme teda. Nechcú sa mi ukázať do záberu, takže to vyzerá, ako keby som tu bola úplne sama. Ja už som doma. Poctivá porcia, už druhý tanier. A bolo to úplne super na tých korčuliach, tak som si úplne vyčistila myseľ, perfektné to bolo. A akurát chýbal mi tam paťuško, ale povedali sme si s chalanmi, že ho vytiahneme cez víkend, takže baby, ty ešte nevieš, čo sa na teba chystá. No a písala mi mamička, že robila nejaký šalátik, že nech prídem na večeru. A ja som si myslela, že proste moja večera bude toto, ale od maminky nepohrdnem, hoci akože nemusela by som sa napchávať takto na noc, ale je to šalátik, takže to je v pohode. Dobré ránko. Dobré ránko, ešte raz. A ja budem pomaličky opäť vyrážať do Bratislavy. Vonku to vyzerá, že bude pršať, tak uvidíme, no. Dúfam, že to prežijem po ceste a neviem, či si mám zobrať ešte nejakú bundičku alebo kabátik, ale nechce sa mi to so sebou ťahať. No neviem, rozhodnem sa a utekám, lebo opäť je veľa hodín. Inak ja som už druhý deň taká nevyspatá. Ja sa potrebujem vyspať 8 hodín a nie 5,5. Ale sama si to robím, toto. No, budem dospávať cez víkend. Ináč to nevidím. Ahojte, ja som už doma. Je 7:45, práve som prišla z Bratislavy. Boli sme ešte s kolegynkou na kávičke a už umieram od hladu, takže si tu idem dať tento šalátik od mamičky a zjem ho rovno z krabičky, pretože na nejaké servírovanie absolútne nemám čas. Taká som hladná, že by som zjedla polku domu. No a dneska sa vracia Paťko inak, takže sa veľmi teším a pôjdem mu nachystať nejakú večeru. Ahojte, ja ani neviem, kedy som sa vám naposledy ozvala. Akurát stojím na pumpe. Mám na sebe tento avatarovský kabátik z Hallu
a idem do City Areny, idem kupovať darček môjmu kamarátovi, pretože zajtra má oslavu. Tak pôjdeme pažiť trošku a už mám doma aj Paťka, takže sa na neho teším a víkend môže začať.